Najdesivejšie na vzťahu s narcistom nie je to, že ti zlomí srdce. Najdesivejšie je to, že počase prestaneš cítiť samu seba. Ľudia, ktorí tým nikdy neprešli, to nepochopia. Povedia ti, veď odíď, veď si ho zablokuj. Prečo sa stále vraciaš? Ale toxické puto s narcistom nie je normálna láska. Je to trauma prepojená so závislosťou. A nemusí to byť len partner alebo partnerka. Môže to byť rodič, kamarát. Tvoj nervový systém si zvykne na chaos, na momenty odmietnutia a následné malé dávky lásky, ktoré prídu presne vtedy, keď už psychicky padáš. Človek nezačne byť pripútaný len k osobe. Začne byť pripútaný k bolesti, k utrpeniu, k potrebe byť konečne vybraný, zachránený, milovaný. Z duchovného hľadiska je toto veľmi nebezpečný stav, pretože všetko, čo ťa dlhodobo drží v ponížení, úzkosti a emocionálnom chaose, oslabuje tvoje svetlo. A keď človek stratí spojenie so svojou dušou, vzniká priestor pre temnú energiu, ktorá sa živí strachom, utrpením, závislosťami, manipuláciou a sebadeštrukciou. Preto veľa mojich klientov po narcistickom vzťahu hovorí: mala som pocit, ako by som to nebola ja vo svojom tele, alebo ako by som stratil samého seba, ako by zo mňa niečo vysalo život, pretože takéto spojenia nevyčerpajú len tvoje srdce, ale začnú pomaly požierať tvoju dušu.